Je zvláštne, alebo skôr tragické, že medzi ľuďmi narastá tendencia pokladať Bibliu za niečo menej, než v skutočnosti je. Pravdepodobne ste aj vy počuli, ako aj ja, že niektorí tzv. Biblickí učenci prehlásili, že tieto zázraky sa nestali, alebo že stvorenie sa neudialo, alebo túto časť Biblie netreba brať príliš vážne. Kráľ Jozafat povedal niečo, aby nám veci trochu vyjasnil. Keď králi Izraela, Júdu a Edoma vyšli do boja proti moabskému kráľovi, ktorý chcel demonstrovať svoju silu, hľadali vedenie u Boha. A vtedy, ktorý si služobník navrhol, aby hovorili s prorokom Elizeom. A v druhej knihe kráľov 3.12 čítame. Vtedy riekol Jozafat, u toho je slovo hospodinovo. Proroci hovorili slovo Božie. A to, čo povedali vtedy, je slovom Božím dodnes. Nepotrebujeme ho kritizovať, ale dôverovať a veriť mu. Viete prečo? Pretože Božie slovo je isté. Volám sa John Bradshaw. Žijeme dnes každým slovom Božím.